Hosťom najbližšieho Na telo plus bude ústavný právnik Radoslav Procházka. Opýtame sa ho na snahu vlády zrušiť špeciálnu prokuratúru, na to, čo hovorí na plány na razantné znižovanie trestov za krádeže a korupciu, ale aj na to, či môže ešte niektoré zo zmien zvrátiť ústavný súd. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.